Dnes sa spolu pozrieme na tému fazetová klasifikácia, alebo po anglicky facet classification. Stále sa bavíme o kontexte architektúry webu, konkrétne o informačnej architektúre webu. Čiže vo všeobecnosti, keď sa stretnete s pojmom informačná architektúra, tak sa bavíme o organizácii dát. To znamená údajov, ktoré máte napríklad vo vašich aplikáciách. A keď sa rozprávame už o informačnej architektúre webu VIA, tak sa to bytostne týka dát, ktoré máme priamo na našom webe. Čo je veľmi dôležité, že keď si predstavujeme nejaké základné dátové štruktúry alebo keď si predstavujeme nejaké hierarchie, tak logicky sú tam určité úrovne. To znamená, bavili sme sa o tom, že štandardne, keď pracujete napríklad s doménami, s priečinkami alebo s URL adresami, tak to nám napovedá, že tam je nejaká stromová štruktúra, najčastejšie obrátená stromová štruktúra. Pokiaľ zadávate priamo do prehliadača typicky typ protokolu ako FTP, HTTP, HTTPS a množstvo iných, tak to je pre nás tzv. Nultá úroveň alebo úroveň protokolu. Prvá úroveň najčastejšie pre nás potom reprezentuje samozrejme samotný web, to znamená hlavnú stránku a potom sú tam druhá úroveň podstránky, tretia úroveň ďalšia podstránka, ak chcete, alebo tretia úroveň toho webu. Čo je dôležité, na tú informačnú architektúru webu sa totiž ešte raz vieme pozerať z viacerých hľadí, z viacerých aspektov. Takže logicky sa na to môžem pozerať z pohľadu domény alebo domén. Takže to, čo tu vidíme, je napríklad náš hlavný web, Vita.sk, ale vidíme pod tým napríklad subdoménu, ktorú použijeme štandardne na vývoj, to znamená testovanie nových súčastí, nových modulov, nových pluginov, novej témy, novej šablóny. Takže logicky okrem domény využijeme subdoménu. Takže prvý ten, nazvime to level, ktorý môžete používať, je na úrovni domén. Ten si rovno vysvetlíme. Ďalej logicky priečinky zložky. To znamená, keby sme štandardne otvorili FTPčko, File Transfer Protocol, čiže logicky miesto na webe, na serveri, kde máme skutočne fyzicky uložené dáta, obrázky, priečinky a všetky dáta, ktoré súvisia s tým, čo máte reálne na webe alebo vašej aplikácii, tak skoro vždycky tam je root alebo tzv. Koreňový adresár. No a najčastejšie web support, WebGlobe alebo väčšina poskytovateľov to má tak, že pokiaľ sa bavíme o nejakom hlavnom webe, o nejakej vašej základnej webovej aplikácii, tak je tam väčšinou priečinok, ktorý sa volá web, po prípade priamo pre subdomény, je tam že sub a tam máme práve ten devel. No a typicky WordPress to má tak, že tam je krásny priečinok napríklad VP Content, VP Admin. No a veškerý, alebo všetok obsah, ten podstatný je vo VP Content a tam máme napríklad Uploads, kde sa štandardne nahrávajú obrázky, PDF-ka, tabulky, wordovské dokumenty, ktoré potom vidíte samozrejme v multimediálnej knižnici. No a rovnako sa na to vieme pozrieť z hľadiska URL adries, čiže logicky tu napríklad vidíme URL adresu na nejaký konkrétny kurz, napríklad na testovanie softvéru. Čiže ak sa pozrieme, tak vidíme tam už, že z hlavnej stránky napríklad by som sa dostal priamo typicky na kurz testovania softvéru, čiže dostanem sa na druhú úroveň. Alebo môžem ísť do nejakej vzdelávacej kategórie. Skoro každý web má väčšinou nejaké kategórie. No, čiže ešte raz, aby sme rozumeli, že sa na to pozeráme cez takéto tri základné uhly pohľadu, domény, priečinky, zložky, ale aj URL adresy. Pri tých doménach si treba uvedomiť, že keď počujete, že doména prvej úrovne alebo tzv. Prvého rádu, tak to je tá koncovka, čiže SK, CZ, .com, Go, Edu, AT, AU, IT a ponovom aj také tie fancy domény typu .academy, .vip a množstvo iných, s ktorým sa v podstate aj guruje, alebo IO, s ktorým sa môžete stretnúť. Doména druhej úrovne znamená, že tam už máte vlastné doménové meno. To znamená, je tam Vita.sk, je tam google.com, je tam alza.sk, alza.cz. Takže ešte raz, prvá úroveň je koncovka, to je tá doména. Národná, alebo teda iná, ktorá reprezentuje, či je to komerčný web alebo komerčná stránka, či je to napríklad štátny web, edukačný, informačný a tak ďalej. Druhá mi teda reprezentuje vlastné doménové meno. Tu sa hodne ide napríklad branding, to znamená budovanie vlastnej značky,
riešenie nejakého špecifického názvu domény, aby bol nezamieteľný s iným, hodne veľa špekulácií ohľadom domén, že, a nákupu. No a potom je tu tretia úroveň, ktorá mi definuje www, čiže World Wide Web, alebo priamo subdoménu, ak ju používate. Čiže my, keď máme napríklad Vita.sk, tak ste videli, že využijeme devel.vita na vývoj nových verzií nášho webu, ale použijeme napríklad status.vita, aby si zákazník alebo aj priamo naši zamestnanci mohli overiť, či náš web momentálne funguje, všetky služby fungujú korektne, a keď nie, aby o tom mali prehľad, že momentálne napríklad prebieha nejaký výpadok, údržba. Takže každá firma si tiež môže urobiť napríklad obchod.firma.sk. To znamená, v závislosti od toho, aký máte veľký web, si môžete samozrejme budovať aj tzv. Subdomény, ktoré napríklad môžu byť dostupné, myslím si, v rámci vašej internej siete, v rámci intranetu, len pre príslušných zamestnancov. Takže to sú pohľad skrz domény. A potom sme mali úrovne podstránky alebo levely, čiže hlavná stránka, main page, stránka kategórií, subkategórií a potom detailov. Už vieme, že čím je to bližšie tá konkrétna podstránka k hlavnej stránke, tým je to lepšie. Preto aj vy, keď v podstate vytvárate tú základnú štruktúru webu, alebo keď chcete architektúru webovej aplikácie, webovej stránky, tak logicky veľmi často sa robí to, že vy navrhnete kategórie, subkategórie, ale napríklad detail page reálne môže byť doména, alebo v skratke URL, aby som bol korektný, ktorá je už rovno pod stránky, čiže druhej úrovni, čiže z homepage sa dostanete priamo na detail page, to znamená na konkrétny produkt, konkrétnu službu, výrobok alebo priamo kurz. Je to v skratke dobrá stratégia, dobrý spôsob, dobrá technika na to, aby aj Google skôršie zaindexoval vašu web stránku, aby sa s tým lepšie pracovalo, aby v skratke sme sa nedostali k tomu, že nejaký zákazník, používateľ ešte sa musí učiť štruktúru vášho webu. A teraz sa na to pozrieme z úplne iného hľadiska, čiže nebudeme tak riešiť tie hierarchie, ale pozrieme sa na nejaký nový spôsob uvažovania a to sú tzv. Fazety alebo phased. Teraz, čo to fazeta je? Možno ste počuli, že v Moskve je fazetový palác, jedna z najstarších stavieb, taká pekná biela, veľmi významná stavba. Fazety sa dávajú samozrejme okrem iného aj priamo na zuby, ak si potrebujete aj im opraviť poškodené zuby, alebo aby vyzerali lepšie, alebo aby bolo belšie. Ale keď sa pozrieme na slovník, my budeme využívať pojem pre komponent, ale teda vidíte, že to je nejaká jedna strana alebo aspekt niečoho. Čiže taký pekný príklad zo života, že chcete napríklad zmeniť povedzme svoje povolanie a uvažujete nad tým, že opustíte váš nejaký job, vašu prácu a chcete byť cirkusantom, umelcom, spevákom, tak mali by ste vždy zvážiť každý aspekt toho, aký by bol váš nový život. Alebo keď máte nejaký problém alebo ešte problém v nejakej organizácii, tak na zváženie je tam veľa tých častí. To znamená, môžete ho väčšinou opísať ako nejaký mnohostranný problém, čiže multifazetový. Alebo aj keď je tam nejaký obrovský neporiadok, jak sa hovorí po anglicky huge mess. Takže toto je jeden z významov, ktorý sa používa okrem toho paláca a okrem tých zubov. Ale vidíte, že fazet znamená archetyp, aspekt, collusion, čiže v skratke tých významov je viac. Takže my sa na to môžeme ešte raz pozerať ako na nejaký aspekt alebo nejakú jednu stranu, jednu perspektívu niečoho. To sme si práve teraz vysvetlili. My sa na to budeme pozerať skrz architektúru webu, skrz user experience a user interface alebo aj cez aspekt toho SEA. Čiže budeme sa na to pozerať hlavne cez tú architektúru. Čiže ja keby som si pomohol formálnymi definíciami, tak vidíme, že to je komponent na konkrétnu charakteristiku nejakého zložitého predmetu, to je z roku 94 od Kara, alebo môžeme sa pozrieť na to ako na generickú hierarchiu kategórií, nejakých pojmov tried, ako čas, miesto, forma. Niekedy sa stretávam s tým, že ľudia to pomenujú ako inteligentné filtre, to filtre doslova v odzovkách, lebo filter je osobitný objekt a ovládací prvok, tzv. Control, ktorý sa používa priamo napríklad na weboch, kľudne aj v Exceli alebo v rôznych aplikáciách. Čiže je to také laické, neúplne správne. Takže
my sa na to budeme pozerať ako na hierarchiu, ale ako na to komponent. Takže chce to rovno praktický príklad na pochopenie. Takže, keď sa pozrieme na ľavú stranu tohto slajdu, vidíme nejaký komplexný objekt, v tomto prípade je to víno. No a teraz víno je pre mňa ten objekt, ktorý je teda komplexný, pretože vytvoriť samozrejme takýto produkt, takýto výrobok nie je úplne triviálne, čiže vyžaduje to nejaký čas, úsilie, energiu a mimochodom aj financie. Toto je obrázok priamo zo stránky Vitis.sk, vidíme tam konkrétny produkt, vidíme tam tramín červený. Mimochodom volá sa červený, ale je to paradoxne biele víno, už keď sme pri tom veľmi obľúbené víno na Slovensku, aj keď nie som vinár. Raz by mohol niekto so mnou polemizovať, ale je to tak. No a poďme sa pozrieť na tie charakteristiky, na tie fazety. Takže prvý typ, alebo prvá fazeta, ktorá by tu mohla byť, je, že to hrozno je aké? Biele alebo červené? No v našom prípade bude biele. Pozor, toto je fazeta a toto je potom jej hodnota. Áno? Alebo sa môžete na to pozrieť, to je nejaká charakteristika, aspekt, atribút a to je hodnota. Miesto alebo región, dajme tomu, odkiaľ to víno je, by bol napríklad Pezinok, Modra, vymyslím si Prešov. Rok, kedy bolo napríklad vyprodukované, to sa je ročník 2018, 1965 a tak ďalej. No a mohli by sme uviesť ako veľmi dôležitú fazetu charakteristiku aj cenu, napríklad z DPI, myslím si 3,65. Takže dostali sme sa k tomu, že tento komplexný objekt víno má 4 charakteristiky, 4 fazety, pretože ja na konci dňa prídem k tomu, že ľudia budú chcieť napríklad aj vína podľa ceny, podľa roku, podľa toho, či to biele, červené, podľa miesta a doplňte si k tomu vážený kopec iných vlastností a charakteristík, čiže všimnite si druh, cukornatosť, odroda, krajina, značka, cena, dostupnosť a množstvo iných. Takže na jednu stranu, keď príjete na nejaký web, toto čo vidíme je wineplanet.sk, že vínová planéta, tak vy tu máte nejakú základnú štruktúru, hej? To znamená, sú tu nejaké kategórie, aj po ľavej strane sú nejaké kategórie a dostávame sa k tomu, že tu budú fazety a rovnako tu budú napríklad aj filtre. Takže vidíme tu farbu, druh a tak ďalej a tak ďalej. Ešte aby sme si to úplne, jak sa hovorí, utriedili, tak jak fazety, tak filtre sa bežne používajú na spresnenie výsledkov vyhľadávania. Ale fungujú teda troška inak, rozdiel je v ich používaní. Filtre totiž štandardne robia to, že obmedzujú výsledky na základe vopred stanovených kritérií. To znamená, na pravej strane je vzorová ukážka, že chcel by som napríklad vybrať kategóriu nejakého príslušného kábla, ktorý tam máme. To znamená, vyberiem, vymyslím si kategóriu, že 6A, vidím tam 351. Zároveň vidíte, že on vám hovorí, že ich bude teda cca 351 podľa aktuálneho navoľného filtra a zároveň vidíte, že ten filter sa dá pekne vyresetovať. Totižto fazety vždy zobrazujú možnosti pre každú kategóriu a to umožňuje používateľom vybrať viacero možností pre konkrétnejšie výsledky. Na úplný prehľad rozdielov medzi fazetami a filtrami vrelo odporúčam pozrieť si pár článkov na UX Tweaku, veľmi vhodný web, pokiaľ sa zaoberáte UX a UI. Konkrétne toto je článok Filter versus Facet, to znamená fazety, a rovno vidíte, aké sú rozdiely. Čiže keď sa pozrieme na také základné rozdelenie, mimochodom tam sú potom, že výhody, nevýhody, alebo že čo to prináša, tak všimnite si, filtre nám ponúkajú a poskytujú rýchly a presný výsledok, ale fazety nám poskytujú lepšie pochopenie v rámci výsledkov vyhľadávania a vidíte, že filtre umožňujú eliminovať irelevantné a nechcené položky. Ale v prípade fazetov nám umožňujú jednoduchšiu navigáciu naprieč rôznymi kategóriami a subkategóriami. Áno, filtre nám potom redukujú ten čas a to úsilie, ktoré sa vyžaduje na to, aby som dostal nejaké správne výsledky vo vyhľadávaní. A áno, potom aj umožňujú napríklad porovnávať rôzne voľby v rámci kategórie. A umožňujú samozrejme robiť kategórii v rámci filtrov, aby som dostával špecifické výsledky. Ak sa pozrieme potom na nejaké, nazvime to, nevýhody alebo na nejaké mínusy, tak všimnite si, používatelia môžu niekedy omylom proste zaškrtnúť nejakú položku filter a tým pádom nám vypadú nejaké dôležité výsledky vyhľadávaní. No a strašne veľa zase faziet môže spôsobiť rušivo,
až tak confusing a overwhelming, čo znamená, že je tam toho strašne veľa a som z toho zbytočne zmetený a až preťažený pre toho používateľa, nevieme sa potom korektne rozhodnúť, čo aj vedie k tomu, že niektorí používatelia sú samozrejme viacej stotožnení s fazetmi, ako sa s nimi pracuje, ale teda môžu viesť k nejakej nesprávnemu výberu. Dobre, a hlavne pri tých filtroch tak môžu vytvárať aj príslušné biasy, to znamená, že aj nedorozumenia potom vznikajú a dôležité je to, že pri filtroch treba určité samozrejme pochopenie pri návrhu a tých požiadavkách pre používateľa. Veľmi super kniha, odporúčaná literatúra, Heather Haden, odporúčaný blog je bombový, takže keď nejakú knižku, tak Accidental Taxonomist, ktorá vám objasní všetky problémy vesmíru a záhady vesmíru, ktoré sa týkajú ontológii, hierarchii a faziet, takže web, UX Tweak, blog priamo Heather Haden a rovnako túto knihu. To je úplne super. Dobre, vrátime sa ale úplne na začiatok. Už síce vieme, čo sú fazety, ale my sa stále rozprávame o organizácii informácií. Také úplne najbanálnejšie, najzákladnejšie rozdelenie je, že na jednej strane máme hierarchickú kategorizáciu a na pravej strane máme príslušné fazety. Ak sa pozrieme aj na tento znázornený obrázok, tak tu krásne vidíme stromovú štruktúru. To znamená, každý napríklad pojem, každé slovo, môže to byť aj kľúčové slovo, je zaradené vždycky do tej štruktúry na príslušnú úroveň. Prvá, druhá, tretia, štvrtá a tak ďalej. Ale keď si všimnete, tu na tie fazety v podstate fungujú multiaspektovo, multidimenzionálne. Čiže z toho aj vyplýva, že tu máme jasnú hierarchiu na kategorizáciu, na klasifikáciu, kdežto tu na to bude multiaspektové, multidimenzionálne. Keď si to zatiaľ neviete úplne predstaviť, tak v skratke, napríklad fazeta značka alebo miesto môže byť zaradená do rôznych kategórií, do rôznych produktov. Tu na kam by som zaradil, do ktorej úrovne by som zaradil, že miesto, značka a tak ďalej. Ťažko, že? A toto je enumeratívna redukčná klasifikácia, to znamená, s každou úrovňou prichádza k tomu, že môže byť tá štruktúra väčšia, ale zároveň potom dochádza aj k redukcii, to znamená k obmedzeniu nejakých možností, ku ktorým sa dostanem. Slovo enumerácia, enumeratívna alebo enumeračná znamená, že vopred mám dané nejaké inštancie, nejaké objekty. Aký pekný príklad zo života. Máte napríklad hracie karty, tak tam sú vopred známe inštancie. Máte horníka, dolníka, ESO alebo žolíka, kráľa. Máte napríklad svetové strany, tie sú proste jasne dané. To znamená, nepríde k tomu, že niekto si vytvorí nejakú vlastnú svetovú stranu. To znamená, ide k tomu, že ak máte vopred známe nejaké inštancie, môžu to byť napríklad aj farby, tak logicky ich môžem používať. Aj keď sme pri tom, že aj na tie fazety sa dajú aplikovať. Toto je hierarchické, je to rigidné, taký typ taxonómie a toto je jednodimenzionálna. To znamená, vidíte, je tu jedna dimenzia. To, či to je mimochodom modelované teraz vertikálne alebo horizontálne, na tom nezáleží. Podstata je tá, že tu len jedna dimenzia, idete vždy v jednom smere. Áno, zhora smerom nadol alebo zľava doprava. Logicky tuto idete multiaspektovo, to znamená multidimenzionálne, čo pre nás v praxi znamená, že môžeme to používať v skratke na rôznych úrovniach. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, podľa potreby. A áno, takto vzniká v podstate umelá syntetická klasifikácia, to znamená, vy keď si navrhnete nejakú štruktúru, tak vždycky príjete k tomu, že ale mne to tam napríklad neúplne pasuje. A my sa potýkame bežne s problémami typu, že máme napríklad kurz Microsoft Access a teraz ho zaradíte do kancelárskeho balíka alebo databáz. Vždycky bude platiť to, že keď robíte základnú štruktúru webu, robíte nejakú organizačnú architektúru alebo rovno webovú informačnú architektúru, tak platí, že vždycky vyberiete nejakú najvhodnejšiu kategóriu. My sme to vyberali tak, že ju zaradíme do Microsoft Office, ale môže byť mimochodom duplicitne zaradená napríklad aj v tých databázach. Typicky, áno. Ale veľmi dobrým riešením je využitie práve tých faziet, ktoré sú ešte raz multiaspektové alebo teda multidimenzionálne. Tak. Čiže my sme si vysvetlili, že sa teda primárne používa na organizáciu informácií dve tie klasifikácie, tá enumeračná, hierarchická a fazetová.
Enumeratívna alebo enumeračná klasifikácia znamená, že obsahuje úplný súbor záznamov pre všetky pojmy, pre všetky produkty, výrobky. Fazetová klasifikácia nám umožní využiť množinu nejakých semantických súdržných, podobných, príbuzných kategórií a tie vieme pekne podľa potreby kombinovať, aby vytvorili nejaký výraz, nejaký pojem, ktorý riešime. Toto sa kedysi riešilo primárne pre knižnice, ale žijeme v 21. storočí a veľmi pekne to využijeme priamo vo webových aplikáciách, webových stránkach. Fazety sa neobmedzujú na nejaké definované pojmy alebo výrobky a hlavne vďaka tomu, že sú multidimenzionálne, multiaspektové, tak sú dosť flexibilné a umožňujú vyjadriť rôzne komplexné témy alebo nájsť nejakú komplexnú kombináciu toho, čo potrebujem. Fazety sú vždy väčšinou jasne definované a sú vzájomne vylúčujúce. To znamená, kolektívne vyčerpávajú aspekty toho predmetu. No a takým pekným príkladom je takých aspektov tých fazet, ktoré sa použijú, typický čas, miesto, forma alebo napríklad aj farba. Takže my predpokladáme, že každý predmet, každý objekt alebo aj trieda môže byť vždy rozobraná, analyzovaná na nejakej jeho súčasti. Hej? To znamená, máte, myslím si, bicykel, tak má napríklad nejakú základnú nosnú časť, má nejakú kostru, má kormidlo, má kolesa, má sedanu a takto, keby tu bol odborný na bicykel, nám vysvetľoval, čo všetko ešte ten bicykel obsahuje. Čiže tie súčasti sú aspekty, vlastnosti, charakteristiky alebo atribúty. Ešte taká pekná ukážka zo života. Tuto na ľavej strane vidíme takú tú rigidnú hierarchickú štruktúru, ktorá musí mať jasne proste zaradený príslušný výrobok. V tomto prípade som vybral miešané nápoje, je tu napríklad Grasshopper. Grasshopper znamená po anglicky síce lúčný koník, alebo keď si predstavíte nejakého koníka, ako hmyz, ale bežne v prípade miešaných nápojov sa používa saranč alebo saranča a ide o to, že ten miešaný nápoj je taký pekný zelený, dáva sa tam smotana, kakao a ešte aj meta, čo sú akože výrazné chute, preto je potom taký zelený. Ale keď si všimnete, je zaradený, že oficiálne koktejly, klasické, čiže je tu zaradený, podobne ste určite niekedy mali, ja neviem, Krvavú Mary, alebo tu máte Cosmopolitan, Cuba Libre, Mojito, Piña Colada, Sex on Beach, Tequila Sunrise a množstvo iných. Hovorí ten najväčší abstinent. No a všimnite si, po pravej strane vidíte, mimochodom toto už je ontológia, čo je veľmi podobné troška tým faziet, ale vidíte, že to môže byť samozrejme zaradené v rôznych častiach. Takže napríklad tu vidíme toho Grasshoppera, že je zaradený tiež v nejakej časti, ale vidíte, že niektoré veci ako napríklad martini, nejaký cream, kakao sa môžu samozrejme opakovať, hej, logicky. Takže ide o to, že tu na to bude jednoznačne ako keby v jednej časti v tej štruktúre, ale ide v prípade fázy do toho, že skutočne to môže byť multiaspektové, aj keď toto je hierarchická štruktúra na ľavej strane, toto je už ontológia, kedy to je krásna ukážka tej multidimenzionálnej aspektovej štruktúry. Takže, aby sme pochopili, že z nejakej jednoduchej hierarchie sa chceme dostať do ako keby viacnásobných hierarchií. Takže, čo je dôležité, fazetová klasifikácia alebo štruktúra môže využívať hierarchiu samozrejme v jedných alebo viacerých svojich aspektov. Čiže v skratke využijeme viac ako nejakú jednu taxonómiu, klasifikáciu. No a my sa vždy zameráme na tie podstatné, dôležité a hlavne trvalé charakteristiky príslušného objektu alebo obsahu, ktorý v skratke riešite. Čiže to, že sa ti bude napríklad meniť nejaké úložisko, je jedna vec, ale je to veľmi práve užitočné pri kategorizácii. Super na tom je, že fazety môžeme veľmi pekne kombinovať, vďaka ním omnoho rýchlejšie vyberať, typicky nazvime to filtrovať, aj keď sme vysvetľovali, že filter je troška iný objekt. A hlavne vďaka fazetám môžem riešiť viaceré klasifikačné kritériá. Čiže super na tom je, že pokiaľ ste vývojár, programátor alebo bežný používateľ, vy vôbec nepotrebujete vedieť, že v jakej je to zaradenej kategórii, ale len v skratke potrebujete vedieť, že aký objekt riešite. Áno, to je to podstatné. Takže na základe faziet, na základe tých charakteristík sa viete dostať k tomu príslušnému objektu. Čiže teoreticky, prakticky ešte raz vôbec nemusíte teda vedieť, kde je a priori zaradený. Takže to je to kľúčové. No,
na druhej strane tá hierarchická klasifikácia sa vždycky vzťahuje do nejakej jedinej hierarchickej taxonómie, čiže je to vždycky nejakým spôsobom zaradené. Uvedem príklad, ktorý sme tiež riešili. Máte napríklad kurz, ktorý sa týka, povedzme, napríklad zameraný na Angular alebo React.js. Kam by ste ho zaradili? Poviete si však tvorba webových stránok. OK, povedzme, alebo do programovacích jazykov. Poviete si tvorba webových stránok. Ale zaradíte ho do samostatnej kategórie, ktorú nazvete napríklad JavaScriptové frameworky alebo JavaScriptové tools, alebo ho zaradíte pod kategóriu alebo kategóriu JavaScript. Okrem iného. Čiže pri hierarchiách platí, že väčšinu idete od niečoho, čo je najvšeobecnejšie, áno, veľmi generické, až po nejaké konkrétne, najviac špecifické predmety, výrobky, produkty, kurzy a tak ďalej. Takže tým nechceme povedať, že hierarchie sú zlé, obidva prístupy totiž budeme kombinovať. Na začiatku sa skoro vždycky naprv rieši tá hierarchická klasifikácia, triedenie, usporiadanie a potom sa riešia fazety. Čiže hierarchická klasifikácia sa vzťahuje vždy na klasifikáciu objektov výrobkov pomocou jedinej proste hierarchickej taxonómie. Tu je starý obrázok, keď si Yahoo navrhoval v podstate model pre to, ako budú zaraďovať jednotlivé kategórie a podkategórie. Čiže tu je len jediná taxonómia. Áno, vždycky tam idete, ten príslušný výsledok nájdete vždycky v nejakej konkrétnej kategórii, podkategórii a tak ďalej. Čiže tu máte vždycky nejakú triedu, nejakú príslušnú kategóriu, podľa ktorej to rozdelené, čiže od najvšeobecnejšieho po najviac špecifické. Ale my sa chceme dostať k tým fazetám, čiže k fazetovej klasifikácii a to je ešte raz pre nás systém na organizovanie objektov. Čiže chceme vďaka kombinácii sa budú pekne vzájomne vylúčovať, budú kolektívne pokrývať všetky charakteristiky objektu, ktoré sú pre nás ako pre firmu, pre tých zákazníkov relevantné, dôležité a zároveň to bude ukázať vzťahy medzi tými jednotlivými charakteristikami príslušných objektov. Takže to je to podstatné, že to pre mňa znamená, že keď aj neviem tú cestu, áno, to znamená, nepoznám tú štruktúru, tak pomocou faziet sa v skratke vieme dostať pomocou viacerých aspektov charakteristík cez viaceré spôsoby, viaceré cesty sa vieme k tomu produktu, k tomu výrobku dostať, čo je úplne super. Takže keď sa navigujete alebo ste na nejakej aplikácii, nejakej web stránke, tak to mi umožňuje skutočne navigáciu na viacerých cestách pomocou rôzne usporiadaných faziet. Takže to je to super. Treba ešte povedať, že fazetová klasifikácia v podstate pozostáva ako keby z takých dvoch základných častí, keby sme išli striktne podľa toho. Najprv je tu fazetová analýza, tzv. FAčko, čo je analytická technika, čiže predtým, než idete vyrábať aplikáciu, idete vyrábať nejakú webovú stránku, tak si treba uvedomiť, že aké charakteristiky budú mať tie vaše výrobky, produkty, služby, ktoré poskytujete. Áno, to znamená, ideálne zoznam vyčerpávajúcich, vzájomne sa vylučujúcich charakteristík a zároveň tu hodne do toho vstupuje analýza kľúčových slov do fazetovej analýzy. Čiže otvoríte Google API, otvoríte Uber Suggest, otvoríte plánovač kľúčových slov, otvoríte Sewell, otvoríte Marketing Miner, otvoríte si proste obrovské množstvo rôznych aplikácií na to, aby ste zistili, že ktoré tie slova sú pre vás najrelevantnejšie. Takže v skratke analýza kľúčových slov, jedna z najpodstatnejších typov analýz, sa zaraďuje pod fazetovú analýzu. A potom robíme na základe toho fazetovú klasifikáciu, čo už je to, čo potrebujeme. A to je pre nás syntetická štruktúra, že vy vytvoríte umelú novú štruktúru, kedy budeme rozdeľovať entity, tie vaše objekty podľa jednej charakteristiky naraz. Alebo využite syntézu, kombináciu relevantných aspektov. Opäť to chce praktické príklady. Takže predstavte si, že máte typický e-shop s oblečením. To znamená, na vrchole potravinového reťazca máte trička. A teraz, toto je príklad na začiatku na enumeratívne triedenie, to znamená klasifikáciu a využitie fazety. To znamená, to, čo tu vidíme je, že borec príde na nejaký e-shop s tričkami, zistí, že sú tam rôzne ďalšie v skratke fazety, ktoré sa týkajú napríklad štýlu.
To znamená, mám tam napríklad fazetu, ktorá sa týka napríklad tričiek, ktoré sú do práce, na párty alebo športové, atletické. A potom zistí, že OK, ale ja keď si vyberiem napríklad tento dres, tak ďalej tam môže byť pokojne fazeta, ktorá sa bude týkať farieb. Modrá, biela. A ďalej tam môže byť ďalšia fazeta, ktorá sa týka veľkosti. Small, large, medium, x large. Čiže tu by ste mohli mať to, že niekde v hlavnej stránke zostanete k tričkám a následne využijete fazety. Čiže najprv enumerácia, enumeratívne triedenie a potom fazeta štýl a farebná fazeta. Ale mohol by som to urobiť samozrejme aj takýmto úplne iným spôsobom, že idem trička, zase, to znamená enumeratívna klasifikácia, ale najprv poviem, že ja by som chcel modré, biele, hnedé, červené tričko a potom si dám fazetu toho príslušného štýlu. Čiže skutočne z toho vyplýva, že ako náhle máte vyriešenú view, to znamená Web Information Architecture, tak potom riešite v skratke tie fazety, to znamená rozmýšľate nad tým, že aké všetky fazety, charakteristiky chcete využiť, napríklad typicky farba, štýl, veľkosť, ale môžete využívať rôzne špecifické ďalšie resursy, to znamená zdroje napríklad na party, alebo môžete používať, ja neviem, nejaké príslušné zaradenie. Máme tu ďalšie fazety, ktoré sa teda používajú napríklad pre oblečenie. Vo všeobecnosti ideme ešte na nejakú vyššiu abstrakciu. Takže môžeme tu mať teda veľkosti, môže tu mať napríklad materiál, alebo ako je to vyrobené. Môžeme tu mať samozrejme farby, môžeme tu mať samozrejme napríklad nejakú veľkosť, to znamená dĺžku v tomto prípade, okrem size, a môžete tu mať potom sleeve length. Takže by sme tu mali zaradené teda fazety pre šaty a toto je pre nás dĺžka rukáv, hej, že chcete trojštvrťové, krátke, dlhé rukávy a tak ďalej. Takže mali sme topánky, tak tu by boli napríklad šaty alebo proste nejaké oblečenie. Mali by ste napríklad topánky. Opäť, na čo sa môžete pozrieť zase materiál, cena, môžete sa pozrieť napríklad na veľkosť, farbu, kategóriu, čiže množstvo rôznych atribútov, charakteristík, ktoré nám do toho vstupujú. No a čím má človek viacej doménových skúseností, znalostí, to znamená vyzná sa v danej oblasti, tak bude riešiť možno, keď príde nejaký človek, ktorý vie, čo chce a logicky je potom ochotný zaplatiť viacej peňazí, napríklad veci ako nejakú stielku, insole, to znamená bude riešiť napríklad to, že aká tam bude, samozrejme nazvime to podložka alebo časť tej stielky, aké budú, ja neviem, rôzne príslušenstva, ja neviem, či tam budú drahokamy, či tam budú, ja neviem, nejaké kamienky a množstvo iných vecí. No a fazety sa kedysi vymysleli dokonca nezávisle v Indii, vo Veľkej Británii, kde sa riešili v rôznych knižničných systémoch, takže chcelo by to aj nejakú peknú ukážku, nejaké štruktúry faziet aj pre literatúru, čiže mohol by som ísť napríklad do knižnice a pozrieť sa, že ako sú riešené najprv tie hierarchie. Zistíte, že je tam napríklad beletria, niekto má horor, môžete mať napríklad nejakú dobrodružnú literatúru, môžete mať odbornú literatúru. Takže môže to byť samozrejme takýmto spôsobom rozdelené, lebo keby si išli len podľa autorov abecedne, tak to nebude úplne logicky dobré. Takže všimnite si, môžete ísť podľa obdobia, vidíte 16., 17., 18., 20. storočie, môžete ísť podľa formy, či je to poézia, dráma, potom v poézii, či to nejaké príbehové, balady, lyrics, teda lyrika, alebo môžete ísť aj podľa príslušných fázy jedna jazyky, či to v anglickom jazyku, či to Bangladeš, či je to slovenský, český jazyk a tak ďalej. Takže by sme si urobili nejakú rýchlu sumarizáciu, aké sú vlastnosti pre fazety. Fazety by mali byť vzájomne sa vylúčujúce, majú mať svoj vlastný význam a spoločne pokrývajúce vždy toľko aspektov, koľko je potrebné na nejaké úplné opísanie predmetu. Fazety mimochodom rozdielujeme na obsahové a kontextové. Ak sa pozrieme napríklad na obsahové, tie sa týkajú napríklad miesta, času, témy, ľudí, nejakých organizačných pracovných konceptov, to môžu byť potom hybridné. To znamená taký mačkopes medzi obsahou a kontextou, ale kontextové fazety sú zamerané na aktivity, funkcie, role, pozície, aktérov, organizačnú štruktúru alebo typ toho obsahu. A to je taká pekná ukážka od Dentona z roku 2009, kde tiež riešil rozdelenie fázy na obsahové a kontextové. Ako na fazety? Sú rôzne prístupy.
V skratke, to, čo je veľmi vhodné, je získať domenové znalosti. To znamená tým, že napríklad pracujete v danej oblasti. Pracujete v cestovnom ruchu, pracujete vo farmácii, v strojníctve, alebo v skratke, aspoň keď tam ste na tzv. Apprenticing, to je v podstate to, že stávate sa ako keby na chvíľočku učňom. To znamená, že prídete na projekt a napríklad mesiac, 2, 3 ste tam napríklad člen toho týmu a pozeráte sa, čo robia, ako pracujú a získate v skratke ten príslušný žargón, získate ten slovník, ktorý používajú. Môžete samozrejme, človek bežne môžete riešiť školu, mimochodom pri tých školách sa vyplatí ad jedna môžete študovať priamo IT architektúru, napríklad na Fejke, na Fitke, teoreticky Tuke alebo v Žiline, alebo môžete ísť rovno študovať knižničné informačné služby, alebo aj samoštúdium. Dá sa to riešiť aj takým spôsobom, že pozrite sa na osvedčené postupy a modely, pozrite sa na nejaké best practices, alebo sa môžete rovno inšpirovať zahraničie, lokálne prostredie, konkurencia alebo kombinácia všetkých týchto prístupov. Takže ja to väčšinou robím tak, že dajme tomu, že to štúdium, škola tam je, poznám osvedčené postupy a modely a zahrniem do toho doménové znalosti, ak ich mám, po prípade si začnem študovať príslušnú tému, komunikujem s tým príslušným zákazníkom, ale snažím sa inšpirovať aj zahraničím. Podýcham inšpirovať, netreba len kopírovať, lebo ako náhle kopírujete nejakú štruktúru, nejaké fazety, tak kopírujete potom aj teoretické chyby. Poďme sa pozrieť na nejaké zaujímavé prístupy, ktoré sa používajú pri tom, ako tvoriť fazety a robiť fazetovú klasifikáciu. Toto je napríklad Kvasníkov fazetový prístup. Ten povedal, že je vhodné na začiatku si vybrať nejaké príslušné fazety, to znamená rozhodnúť sa o dôležitých kritériách popisu príslušného objektu. Videli ste víno. Poviete si, čo je najpodstatnejšie. A teraz začne ten majiteľ hovoriť, že však ľudia pozerajú to, že či je to biele, červené, to znamená pozerajú na typ hrozná, pozerajú na cenu, pozerajú na miesto. Toto pre nás budú základné fazety alebo základné kategórie. Potom rozvíjate a udržujete tie aspekty, čiže každý aspekt väčšinou tá fazeta môže byť rozvinutá, rozšírená pomocou nejakej vlastnej logiky, môžete pozerať do analytiky, môžete pozerať na oprávnenia, ale aj do tej už hotovej vlastnej nejakej klasifikačnej štruktúry. Snažíte sa poriadne analyzovať tú entitu, ten výrobok, ten objekt pomocou fázie. To znamená, pozeráte sa, že aké to rozbijeme takto, čo potom. A takto by sme to ešte ďalej mohli rozvíjať, rozširovať, rozbíjať na ďalšie, jak sa hovorí, atómy, na ďalšie časti. Alebo zistím, že napríklad ľudia najčastejšie pomocou vyhľadávania používajú nejaké kľúčové slova na to, aby sa dostali k príslušnému výrobku, kurzu, produktu. A ďalšia vec, vypracujte si poradie odkazov tých citácií. Vy zistíte, že ľudia samozrejme pracujú v rámci vyhľadávania, máte nejaký priemerný počet vyhľadávaní, máte nejaké početnosti v štatistike, ktoré môžete k tomu pekne využiť. Čiže vyberiete nejaký jeden hlavný primárny aspekt, ktorý určí potom atribút, ale aj poradie ostatných tých citácií, tých odkazov pre tú fazetu. Takže máme tu napríklad Huntera z roku 1988 som schválne vybral, ktorý by som si mohol naštudovať a že je to síce, samozrejme, toto je z Veľkej Británie, máme tu Atwell, Blanford, Crossford a Denby, čo sú oblasti vo Veľkej Británii, Wales, Anglicko a vidíte tu poprvé počet izieb, že 1, 2, 3, 4 a potom vidíte typ ubytovania, či je to proste apartmán, bungalov a tak ďalej a tak ďalej. Vidíte napríklad, aká je teda nejaká plocha, respektíve kde to je, nejaké umiestnenie a vidíte napríklad cenový rozsah, ktorý sa mimochodom rovnako pekne používa pri fazetách. A skočíme do prítomnosti z roku 2023, otvoríte napríklad Reality.sk a pozriete sa, čo tu máme. Aha, presne. Lokalita, transakcia, druh a ceny. No, tak ten Atwell z roku 1900, respektíve Hunter z roku 1988 nebol až tak ďaleko, že? Takže bežne, keď si poriadne naštudujete, samozrejme tie modely, alebo kľudne aj nejaké staršie publikácie, tak vidíte, že výsledkom môže byť to, že zistíte, že aké typy faziet môžete eventuálne aplikovať. Ako náhle by sme išli do rozšíreného vyhľadávania, zistíme, že tam je podstatne toho viacej, takže
Môžeme riešiť, vidíte, slovenskú zahraničné reality, ale v prípade tých transakcií prenájom, nájom, podnájom a tak ďalej a tak ďalej. A hlavne vidíte druhy nehnuteľnosti, multimédia, či ide o inzerciu realitných kancelárií, súkromnú inzerciu a tak ďalej. No, toto je Ranganathan PMS model 5 fáz z roku 1933. Ranganathan je taká legenda indická. To bol knihovník, alebo teda v skratke pracoval v knižnici, aby som bol korektný. A on rozmýšľal nad tým, že ako v podstate zaraďovať jednotlivé knihy a navrhol, aby sa všetky poznatky vzťahovali do nejakej sady 5 aspektov. Prvý aspekt je personality alebo osobnosť, kľúčová otázka kto a hovorí o type danej veci. Potom M-ko alebo matter hmota v podstate odpovedá na otázku čo, to znamená hovorí o základnom materiáli toho príslušného objektu tej danej veci. Energy alebo energia kladie otázku, že ako, to znamená v podstate riešime aktivity alebo činnosti danej veci. Space alebo priestor by mal odpovedať na otázku kde, to znamená kde sa vec vyskytuje, kde sa to vzťahuje. A posledný ten aspekt, ktorý využil, je tzv. Čas alebo time, kde kladieme fundamentálnu otázku, že kedy sa vec stala a tak ďalej. Takže toto je napríklad model, ktorý sa využil pri napríklad riešení knižníc priamo v Indii. To znamená, dá sa eventuálne využívať aj tento model 5 faziet, ale väčšinou príjete k tomu, že fazetová klasifikácia sa vždy použije v nejakých úzkých doménach a každá má svoje vždy špecifické aspekty. Čiže to, že máte v skratke nejaké generické fazety typu farba, ktorú viete eventuálne aplikovať hoci kde, je pekné. Ono to dáva nejaký intuitívny zmysel, pretože tie zdroje môžete vždy rozlíšiť pomocou nejakej všeobecnejšej klasifikácie, ale oveľa ťažšie pridať do nejakej všeobecnej klasifikácie ako pre nejakú špeciálnu klasifikáciu, ktorá je len na jednu tematickú oblasť. Čiže ide o to, že keď máte košele, napríklad, alebo trička, tak by ste mohli využiť tento PMS model, ale štýl, farba a veľkosť sa zdajú byť omnoho prirodzenejšie. Takže ten model PMS sa dá použiť, len oni sa snažili vytvoriť, tento autor sa snažil urobiť nejaký základný model, ktorý sa dá aplikovať v skratke všade. Ak si spomínate, my už sme mali systém 5V alebo model 5V a 2HAV, tak ten je v podstate ako keby rozšírený ten PMS, ktorý dneska bežne používame pri organizácii obsahu. Máme tu potom Condorseta a jeho fazetový systém, takže to bol ďalší pán, ktorý sa snažil vytvoriť nejakých 5 hlavných fazetových kategórií. Keď sa nad tým zamyslíme, že mali by ste 5 fazetových kategórií a tam by bolo aspoň nejakých 10 výrazov, produktov, výrobkov, tak vzniká vám 10 na 5, čiže 100 000 kombinácií. On sa na to pozeral tak, že tých 5 základných fazetových kategórií mali vyzerať nasledovne. Objekty, ktoré budú reprezentovať domény oblasti štúdia, metódy na štúdium príslušných predmetov a popis tých získaných poznatkov, perspektívy na štúdium predmetov, použitie užitočnosť tých príslušných vedomostí a spôsoby, v ktorých možno získať vedomosti. Čiže toto sú základné fazetové systémy, ktoré sa mimochodom vyvinuli pre knižnice, to znamená knižničné systémy. Vzhľadom k tomu, že v knižnici sa často hlavne využívajú tie klasické hierarchie, lineárne modely, tak ide o to, že v prípade faziet hlavne fungujeme na takých nelineárnych, takže až v 20. 21. storočí, keď sa nad tým zamyslíme a máme webové stránky, tak tu je množstvo týchto techník o mnoho relevantnejších pre 21. storočia naše webové aplikácie. Takže poďme si to ešte nejako utriediť, aby sme sa mohli pohnúť ďalej. Fazetová klasifikácia je obrovská výhoda, je flexibilita klasifikácie. Hlavne môžete s tým pracovať ďalej, takže môžete ďalej riešiť postkoordináciu, veľmi rýchlo meniace sa polia, ktoré sú dynamické, väčšinou minimálne požiadavky na teóriu, každý vie, že keď tam bude štýl, farba, miesto, je to pomerne priamočiare a ľahko potom vysvetlíte a objasníte podmienky.
No, niekedy môžu byť troška problémy s tými fazetami, ak ich zle navrhnete s príslušným rozširovaním a hlavne keď tam nie je úplne jasný vzťah medzi tými fazetami. A existuje taký pojem, že rezistencia a vizuálna analýza, to je to pozriem, vidím a pozriem, viem. Takže v prípade vizuálnej analýzy tam môže byť že nemusí byť úplne vždy jasné, že aký je príslušný význam tých faziet, ako sa k ním napríklad dopracovalo a ako sa majú hneď aplikovať. A fazetová klasifikácia vždy funguje dobre, ak máte ideálne nejaké napríklad, máte entitu a tam máte 3 a viac charakteristík dimenzií, ktoré si vyžadujú, aby mali nejaký ten prospech z príslušnej klasifikácie. Takže keď ste mali napríklad to víno, tak tam boli pekné 4 charakteristiky, 4 pre nás dimenzia, tá entita, ten objekt bolo víno. Vďaka tomu môžeme eliminovať nejasnosti a hľadať najvhodnejšie výrazy, ktoré ľudia potom používajú pri klasifikácii. Flexibilitu sme si vysvetľovali, čiže flexibilita pre nás znamená, že keď ste programátor, vývojár, tak skutočne nepotrebuješ presne vedieť a mať úplný obraz, kde je to presne zaradené v nejakom hierarchickom tradičnom systéme. Hlavne fazety môžete samozrejme pridať potom aj v priebehu času podľa potreby, takže si ich ľahko viete doplňovať. Fazetové schémy nám popisujú objekty všetkých druhov pomocou nezávislých atribútov. A logicky tie atribúty, fazety potom viete samozrejme v rámci možnosti webovej aplikácie kombinovať, párovať, miešať. Takže praktický príklad. Máme komplexný objekt, prostriedok na umývanie riadu. Aké by sme mohli navrhnúť fazety? Tak značka, brand, či je to jar, froš, citpur a tak ďalej, cifinish. Ďalej forma toho prostriedku na umývanie. Prášok, kvapalina, gel, kapsule. Spôsob alebo tzv. Agent, ktorý sa v praxi používa, umývačka riadu alebo ručne stručne. Vôňa, bude to zelené jablko, levandula, citrus alebo ocean breeze, tzv. Oceánsky vánok. Takže opäť môžete otvoriť napríklad Google vyhľadávanie a napríklad v rámci obrázkov alebo aj videu pozrieť, že keď dáte prostriedok na umývanie riadu, aké sú tam napríklad výsledky o vyhľadávaní a pozrieť sa napríklad na nejaké základné atribúty. Taký dobrý hack, že keď máte výrobky, existuje tzv. Gettyho Arts and Architecture Thesaurus, to je obrovský slovník, ktorý sa používa na produkty, ktoré súvisia s architektúrou, s umením a je to v podstate o tom, že on vytvoril hierarchickú štruktúru faziet pre materiály, pre výrobky. Takže v skratke, my sme v službách, tak toto moc asi nepoužijeme pri online kurzoch alebo digitálnych službách, ale pokiaľ máte výrobky, odporúčam naštudovať si AAT, to znamená Arts and Architecture Thesaurus, nie je to dinosaurus, ale to je slovník, ktorý sa používa pre hierarchické štruktúry a pozíciu faziet pri materiáli. Čiže máme tam opäť niekoľko kategórií, že pridružené koncepty, že pojmy filozofická a kritická teória a javy, napríklad láska, nihilizmus, hej? To je pridružený koncept. Fyzické atribúty, to sú vlastnosti materiály, ktorú možno priamo merať a vnímať. Výška, šírka, flexibilita, hmotnosť. 4 obdobia. Umelecké, architektonické obdobie a štýlové zoskupenia. Čiže máme tu na jednu stranu renesanciu, máme tam surrealizmus, máme tam dadaizmus. Napríklad. Môžete mať hocičo brutalizmus. Potom tu máme agenti. Ľudia, rôzne skupiny, organizácie, s ktorými sa identifikujú, či už na základe fyzických, mentálnych, sociálno-ekonomických alebo politických charakteristík. Kamenári, socialisti, komunisti. Samozrejme, socialisti teraz nie sú ľudia, ktorí majú na starosti sociálne siete, ale kľudne by byť mohli, keby boli zaradení pod nejakú príslušnú kategóriu, ktorá pracuje s materiálmi, keby taká existovala. Aktivity, akcie, procesy, udalosti, ako napríklad malovanie na telo, kresba. To znamená, keď ste napríklad tater, riešite, rôzne malovania na telo, na tvár, tak v tomto prípade tu sa to líši od toho aspektu objekty, tie budú až na spodku, tie budú najrobustnejšie. Tu môžu byť napríklad teda, že ak ide o samotné dielo, nie o proces tvorby. Áno, takže oni sa samozrejme líšia, takže tu ide skutočne o to sloveso alebo o slovesné podstatné meno. Materiály,
vždy sa týkajú bytostne tej látky, tej matérie, z ktorej je dielo vyrobené. Kovy, bielidlá, plasty, papier. Čiže materiály sa líšia od fyzických atribútov tým, že sú abstraktnejšie. Áno? Čiže logicky tu riešime matériu, to znamená materiál, kdežto pri tých fyzických atribútoch tam sme mali konkrétne fyzikálne vlastnosti. A posledná, tá najväčšia fazeta objektov sú skutočné diela, to znamená výtvory, hrady z piesku, sieťotláč, máte nejaký obraz. Takže pokiaľ máte výrobok a riešite fazety, určite odporúčam pozrieť sa na AAT od Gettyho. Keď ešte neviete, že čo ako, tak existujú aj také všeobecné generické fazetové kategórie, osobné mená, brand, názvy spoločnosti, geografické názvy udalostí, názvy produktov, časové obdobia, témy, nejaké formy, žánre. Takže toto sú také, že generické fazetové kategórie, keď neviete, že ako by ste napríklad typicky začali. No, nástroje, ktoré môžete použiť na automatizovanú tvorbu faziet tým, že zahrniete do toho aj analýzu kľúčových slov, to znamená pozrite sa na výsledkové vyhľadávanie, to znamená čo ľudia konkrétne vyhľadávajú, napríklad v rámci Google Searchu, Bingu a tak ďalej, aj v YouTube. Môj najobľúbenejší nástroj, ktorý veľa odporúčam aj vám si osvojiť, je OpenRefine, ktorý je zadarmo, kedy si bol aj pod Googlom. Je k dispozícii pre Windows, Mac, Linux. Funguje tak ako samostatná aplikácia, ktorú si stiahneš do počítača a dvojklikom spustíš po rozbalení. Bratia Češi majú Marketing Miner, ktorý viete použiť tiež na v podstate na automatizovanú tvorbu faziet a fazetovej klasifikácie. Gradeta, keď si pamätáte na SEOchat, majú vlastný interný nástroj Mabidek. Možno keď im pekne napíšte, poprosíte ich, tak vám sprístupnia. No a môžete čiastočne využívať Screaming Frog alebo Microsoft Visio, ak ho naviažete napríklad na Google Analytics, konkrétne Screaming Frog, a spojíte to napríklad z Google API, je to možné. Ja veľmi často, keď robím fazety, skoro vždycky OpenRefine, po prípade kombinácie týchto nástrojov, ktoré tu vidíte. Takže toto je OpenRefine, vidíte rovno prvá main feature, hlavná vlastnosť je fazeting, clustering a tak ďalej, takže to je to, čo je pre nás podstatné. Ten fazeting vyzerá napríklad tak, že máte nejaký príslušný dataset, tu napríklad vidíme menovky rôznych najväčších miest na Slovensku, na svete, vidíte počet obyvateľov a vidíte nejakú menovku. Čiže to, čo urobíme, je základná štatistická analýza. Toto, čo vidíme, je, že urobím z toho samozrejme buď tzv. Krížovú, alebo niekto môže povedať kontingenčnú tabuľku, určím početnosti. Áno, konkrétne absolútne početnosti tých jednotlivých napríklad menoviek alebo tých výrobkov, ktoré riešite. To znamená, vidíme, že People's Republic of China je tam konkrétne, sú tam 4. Takže vidíte, že 4, Bangladeš raz, Brazília raz. Takže takto napríklad by ste mohli postupovať pri tvorbe napríklad fazie, že riešite početnosti príslušných objektov, príslušných atribútov. Tu si treba uvedomiť, že na základe toho veľmi rýchlo prídete k tomu, že existujú také 4 hlavné typy faziet. Enumeratívne, tie sú vzájomne sa ešte raz vylúčujúce, možné, ktoré sú v podstate reťazcové, stringové spravidlá. Takže máte napríklad košele, tak sú tam šaty, práca, party, atletika, lebo tam zaradíte pod ten štýl tie aspekty. Tu budú hodnoty. Áno, máte nejaký e-shop s košelami. Boolovské, George Boole bol zakladateľ logiky, ktorý tvrdil, že v binárnej logike pravdivostné pravda, nepravda, čiže máme tu dva stavy, áno, pravda, true, false, nepravda, alebo nie. To znamená, pri niektorých dimenziách vo vlastnostiach, napríklad pýtam sa, budete mať športové oblečenie, je to vodotesné, nie je to vodotesné, áno? Je to napríklad v prípade oblečenia odevu, je to premokavé, respektíve nepremokavé, alebo nie? Je to jasné, je to pomerne priamočiare. Alebo mám by som kurz a je online alebo nie je online. Áno, je to prezenčný, nie je prezenčný, teoreticky. Hierarchické. To znamená, máte tam nejaké logické začenie, takzvanú inklúziu. Takže napríklad Williams Sonoma je jeden z top webových e-shopov na
kuchynský riad. Bohužiaľ po tom, ako sa riešilo GDPR a riešili sa rôzne nariadenia, už sa dá ich produkty kupovať len cez nejakých partnerov typu vo Veľkej Británii, ale je to pomerne veľký hráč na trhu, ktorý rieši kuchynský riad, kuchynské nástroje, príbory. Takže všimnite si, mám tam kuchynský riad, kuchynské nástroje, príbory. Alebo keby ste si otvorili Wine.com, mali sme Wine Planet, tak máte napríklad región a tam bude, ja neviem, že USA, tam bolo ešte kedysi, že nová a stará časť Ameriky. Rozsahové alebo range, keď máte rozsah číselných hodnot definovaný maximum a minimum. Takže cena, price, dátum, to sú bežné aspekty rozsahu. Opäť tam môžu byť vzájomne vylúčujúce sa oblasti a potenciálne hodnoty, napríklad, že chceme hodnoty od 0 po 49, ceny od 50 po 99, od 100 po 149 napríklad. Vidíte, ide to po rozsahu 50, čiže od 0 po 49 je 50. Tak. No, takto to potom opäť vyzerá v OpenRefine, to znamená, zistil by som na základe dát, normálne tam vložíte internetovú stránku, to znamená URL, Excelovský súbor, JSON, YAML, XML alebo nejaké CSV, že zistíte, že aha, tak máme tam atribút napríklad rok, napríklad pri vínach a zistíme, že sa nám hodne opakuje napríklad 2000, 1996, takže podľa tohoto potom môžete aj napríklad radiť. Alebo máte napríklad dátumy. Tak opäť si na základe toho urobiť nejaký histogram alebo si určite takéto početnosti a idete. Takže to je krásna ukážka rozsahových respektíve typov fázy, ktoré tam máme. Takže možno nejaké odporúčania, že ako to celé sprocesovať, to znamená, aký by mal byť postup, to znamená proces návrhu pre fazetovú klasifikáciu. Základ je určiť si cieľ, to znamená určiť doslova účel, to znamená, aký má byť účel tej klasifikácie. Ide o to, aby to bolo účelné, to znamená vyšpecifikovať si súbor pojmov zdrojov, ktoré sa majú klasifikovať. Pre každý atribút, aspekt vždycky určite jeho typ. Áno, to znamená, je to logický typ, je to rozsah a rovnako je možné hodnoty. To znamená, to, čo je veľmi vhodné, je zadať si poradie hodnôt pre každý aspekt. Vždycky, aby to dávalo tým používateľom, tak sa hovorí, hlavu a petu, to znamená zmysel. Také typické radenie môže byť abecedné, ale môže byť aj chronologické, procedurálne podľa veľkosti, čiže či je to veľkosť trička small, medium, large, x large, tam by to asi abecedne moc nebolo dobré. Ale môžete ísť napríklad najobľúbenejšie, najmenej obľúbené, najviac predávajúce, najväčší dopyt, ale môžete ísť napríklad od jednoduchého po zložité, alebo aj geografické, alebo nejaké topologické radenia. Dobre si zanalyzovať a opísať celú tú reprezentatívnu vzorku tých inštancií zdrojov, aby ste vedeli pekne identifikovať každú jednu vlastnosť, dimenziu a na základe toho sa tvoria aj kandidátske aspekty, to znamená identifikujete všetky vlastnosti toho príslušného zdroja, toho objektu. Začnete skúmať vzťahy medzi tými fazetami, či je možné v skratke vytvoriť v fazete podfazetu. No v prípade napríklad štýlov uločenia je to vysoko pravdepodobné. Ide o to, aby sme potom vedeli vhodne kombinovať a generovať tú klasifikáciu pri fazetách. No a to najpodstatnejšie, testy. Môžete robiť AB testing, môžete si urobiť samozrejme nejaké skupinové testovanie, použiteľské akceptačné testovanie, čiže otestovať klasifikáciu na nových inštanciách, na nových objektoch, na existujúcich, upraviť všetky tie aspekty, hodnoty fazet a samozrejme aj tú gramatiku. Opäť pekná ukážka od nás, ak si otvoríte VTSK a napíšete priamo do vyhľadávania napríklad Excel, tak zistíte, že po ľavej strane máme rozsahovú fazetu na cenu a potom máme tzv. Kategoriálnu. Mimochodom, keď sa pozriete do zdrojového kódu, toto celé postavené na umelej inteligencii, konkrétnom riešení Luigi's Box, ktoré tiež využíva fazetovú klasifikáciu. Ak si dáte potom práve tlačidlo myšky na príslušný objekt, tak zistíte, že v zdrojaku je že LB a fazeta. To znamená to, čo vidíte, Luigi Box, fazeta. Takže toto je napríklad rozsahová fazeta, tu je kategoriálna fazeta. Takže toto sú všetko fazety. Z hľadiska user experience je dôležité vedieť, ale aj user interface čiastočne, nejaké princípy dizajnu a tzv. Pragmatiky pri návrhu, to znamená, aké sú nejaké základné princípy, ktoré by ste mali dodržovať pri
pri fazetu niekoľko špecifických rád, keď budete vyberať a navrhovať fazety a fazetové hodnoty. Prvý taký pekný pojem, že ortogonalita. Vidíte, skoro som si dolamal jazyk. Tie fazety, ktoré navrhnete, by vždycky mali byť nezávislé dimenzie. To znamená, ten zdroj môže mať hodnoty všetkých z nich, ale môže mať len jednu hodnotu. Áno, to je to kľúčové. To znamená, máte napríklad e-shop, zase kuchyňu, a máte tam, že produkt a druhý bol značka. To znamená, panvica môže byť v časti produkt a tefal bude zaradená napríklad typicky v tej značke alebo nejaká iná značka. Ale napríklad hrnce môžu mať tiež iné značky a ostatné produkty tefal nemusia byť len napríklad hrnce, pretože produkt a značka sú ortogonálne. Takže sú to nezávislé dimenzie, preto ortogonálny. Áno, aby sme tomu v skratke rozumeli. Semantická rovnováha alebo semantika je takisto kľúčová. Vždy fazety najvyššie úrovne mali byť vlastnosti, ktoré sa najlepšie odlíšia. To znamená, keď uvažujete nad rozlišovacou schopnosťou používateľov, tak hodnoty by mali mať rovnaký semantický rozsah, aby boli rozdelené medzi podkategórie. Čiže máme zase podstránky kuchynského riadu, ako sú napríklad počálky, hrnce, prážičky, nejaké podnipníky, sú semanticky vážené, keďže sú pomenované a zoskupené napríklad podľa nejakej príslušnej činnosti, v tomto prípade varenia. Pokrytie alebo coverage. Hodnoty fazety by mali byť schopné klasifikovať všetky prípady v tom danom zamýšľanom rozsahu. Čiže mali by sa to mať pekne pokryté. Zároveň taký dôležitý ďalší princíp je škálovateľnosť. Hej? Už ste sa s tým bežne stretli. V tomto prípade škálovateľnosť ako princíp pri fazetách znamená, že fazetové hodnoty mali vyhoď potenciálnym prírastkom do tej množiny inštancií. Čiže skrátke, keď sa vám tam niekedy úplne nehodia nejaké príslušné hodnoty alebo sú tam tzv. Extrémne hodnoty, outliers, tak to, čo môžete urobiť je, že zaradíte samozrejme skupinu alebo v skratke fazetu, že iné ostatné. To je síce taký jednoduchý spôsob, ako to vyriešiť, áno, ale teda nie je žiaduce, ak bude nejaká hodnota priadená všetkým novým hodnotám, novým objektom a inštanciám. Objektivita. No, každá tá klasifikácia, ktorú budete robiť, môže mať nejakú explicitnú, implicitnú zaujatosť alebo tzv. Objektivitu alebo neobjektivitu. To znamená, že najlepšie, čo môžete urobiť, že vždy, keď máte navrhnuté fazety a fazetové hodnoty, mali byť poprvé čo najkonkrétnejšie, najjednoznačnejšie, aby vždycky umožnili spoľahlivú klasifikáciu každého jedného prípadu. A posledná vec je normatívnosť, to znamená, fazetová klasifikácia mala byť čo najprínosnejšia, najužitočnejšia pre čo najviac ľudí, čiže nepozerám na nejakú úzku skupinu používateľov, ale snažím sa samozrejme, aby tie fazety mohli použiť kdokoľvek, kto príde na tú moju web stránku, aby ich mohol automaticky používať. Takže máme tu taký ešte pekný pojem, že idiosynkratické. To sa veľmi často používa v súvislosti s medicínou, ale v skratke ono to znamená, že nepotrebuje nejaké špeciálne domenové znalosti na interpretáciu. Čiže keď tam mám napríklad fazetu, ktorá súvisí bezprostredne štýlom s farbou, tak nepotrebujete nejaké špeciálne vlastnosti, schopnosti na to, aby ste to pochopili. Hej? Takže to je to, na čo si treba dávať pozor. Takže spomínal som Open Refiner, ale teda takisto môžete používať aj Marketing Miner, môžete používať Screaming Frog s tým, že máme tu nástroj, ktorý mi urobí samozrejme štruktúru webu s príslušnými úrovňami. Viete samozrejme v tejto časti vizualizácie urobiť peknú vizualizáciu, čo je samozrejme fajn, len potom je celkom vhodné si to samozrejme potom nakonfigurovať a nastaviť a prepojiť to z Google Analytics alebo rovno Google Ads a Google API. Môžete ísť aj tak, že v rámci vízia môžete začať robiť konceptuálnu webovú lokalitu alebo mapu webovej lokality a na to naviažete potom príslušné fazety. To sme si rovnako demonštrovali, že toto mi umožňuje vygenerovať mapu lokality, to znamená tú hierarchickú rigidnú štruktúru stromovú a potom dodatočne robíte k tomu fazety. Toto je teda od Gradety ich interný nástroj, ak ich požiadate. Môžeme samozrejme použiť aj myšlienkové mapy, ale samozrejme tu je celkom vhodné samozrejme pri tom mindmappingu mať ako keby na začiatku prehľad o jednotlivých kategóriách,
ktoré máte, či máte nejakú hierarchickú štruktúru a k tomu potom naväzujete príslušné fazety, filtre, môžeme to tak zatiaľ škaredo nazvať. Čiže tu máme napríklad nejaký pekný e-shop zameraný na outdoor. Vidíte, že predávajú stany, spacáky. Vidíte, že OK, už máme definovanú nejakú základnú hierarchiu druhej úrovne a potom vidíme, že tie stany môžu byť outdoor, rodinné, extrém, čo je samozrejme fajn a potom začnem vytvárať fazety príslušné filtre na cenu, značku, parametre. Toto, čo vidíte, je tzv. Sumarizácia, ktorá sa používa v myšlienkovom mapovaní, takže tá sa dá potom pekne použiť pre filtre, pre fazety. Vidíte to pekne rozdelené turisti, rodiny, rybári, bicykle, horolezcovia a tak ďalej. Takže ďalšie také veľmi vhodné cvičenie je zmapovať si fazety, v našom prípade pre kategórie aj kurzy. To znamená pozrieť sa, čo robí ten Luigi's Box, vytvoriť si normálne excelovskú tabuľku, kde budete mať prehľad vzdelávacích kategórií, ich faziet, vrátane početnosti tých faziet a doplniť si do myšlienkovej mapy, aj keď u nás je to, viete, že je to základná organizačná štruktúra v Xminde a doplníte do tej vašej VI, to znamená Website Information Architecture, radenie od A po Z. Takže vyzeralo by to asi takto. V skratke, to, čo urobíme, je, že môžem si otvoriť poprvé prezrieť si jednotlivé kategórie vzdelávacie a tu na popravej strane vidíte, že sú zaradené úroveň obťažnosti, dĺžka kurzu a témy. Tieto témy budú špecifické podľa kontextu, to znamená, ale aj podľa obsahu danej vzdelávacej kategórie. Všimnite si, databázy analytika majú až 4 obťažnosti, dĺžky sú veľmi podobné, ale líši sa to v početnostiach a tu vidíte témy. Všimnite si, že témy napríklad zatiaľ nie sú zaradené podľa abecedy, čiže nie je tam abecedné radenie zatiaľ. Tak. A môžeme sa pozrieť napríklad na programovacie jazyky. Takže to isté, vidíte, skratke iné. No a keby som do vyhľadávania napríklad napísal povedzme Java, vidíte, sú tu rovno frázy, ktoré môžeme použiť, alebo aj produkty. Začneme frázami. Ak dáte len frázu, tak to, čo sa stane, je, že tu na ľavej strane vidíme už priamo konkrétne fazety. Toto je tzv. Rozsahová cenová fazeta. Toto je kategoriálna fazeta. Tu vidíme zase fazetu, ktorá sa týka úrovne. Vidíte, zase nie je radená. V zmysle, že začiatočník, mierne pokročilý a pokročilý expert, ale všimnite si, je radená podľa početnosti. Potom je tu téma, dĺžka kurzu. Mohlo by to byť napríklad autor, keby tu bolo veľa autorov, veľa lektorov. Takže toto je ono. Môžeme urobiť ešte teda, ja neviem, že dajme si ten Excel obľúbený. Všimnite si, podotýkam, využíval som frázy, nepoužíval som produkty. Vy keď totiž dáte produkt, dáte Microsoft Excel, tak otvorí sa vám v skratke rovno všetky tie príslušné produkty, v tomto prípade naše online kurzy a tu na popravej strane máte radené tie naše zabudované fazety. Pokiaľ budete písať Excel a napíšete a vyberiete nie produkt, ale použite frázu, tak tu potom máte príslušné fazety z toho Luigi's Boxu. Inak je tam taký drobný bug, že tu vyzerá, ako by bol dvakrát tento checkbox, ale ono ako náhle začnete ich potom použiť, oni sa ako keby spamätajú, to kvôli JavaScriptu. Takže toto, čo vidíme, je potom využitie fazetovej klasifikácie. Vidíte podľa ceny, podľa kategórie a vidíte tu jednotlivé početnosti, ktoré treba potom zaznamenať do tých našich modelov.